Ahojte, ja som Fabíra a chcem sa vás spýtať, čo je pre vás ťažké? Je ťažké na vlastných nohách stáť, aj slámky sa chytám, keď život ma láme, mám odreté kolená. Snažím sa nájsť svoj duchovný raj, snažím sa, aby môj svet za niečo stál, aj keď nie vždy sa mi to darí. Snažím sa žiť naplno, ako sa dá, po kúskoch vyberám svoj svet z bomboniéry. Je ťažké na vlastných nohách stáť, keď túžiš po láske z románov a piesní, unavený a sám. Snažím sa nájsť svoj osobný raj, snažím sa, aby môj svet za niečo stál, aj keď nie vždy sa mi to darí. Snažím sa žiť naplno, ako sa dá, po kúskoch vyberám svoj svet z bomboniéry. Snažím sa, aby môj svet za niečo stál, aj keď nie vždy sa mi to darí. Snažím sa žiť naplno, ako sa dá, po kúskoch vyberám svoj svet z bomboniéry. Toto je Bomboniera od skupiny Gladiátor. Takže toto je ťažké podľa nich. A podľa teba? Tak ďakujem, že ste toto pozerali až do konca, toto video. A ďakujem vám mojim prvým 4 odberateľom. A tak, no vidíme sa pri ďalšom videu. Pri ďalšom videu.